kalendár. To presne vyšlo. Co? Zmestím sa. Niekoho má? Tak ale ona vyzerá, že mentálne. Ticho. Ale prišla za tebou. Ale takéto náklady. Ja som úplne jednoduchý hysterický. Ale pokojne, ona, to je bežné tiež, to pokojne. Ale vyprávajte. A Keninka, poďme odznova, taký reál. Akože zo svojho života. Ale pokojne môže prísť. Ale tak sa vám môže stať, že... A Keninka, Prečo sa obezniť? Tebe čo sa stalo? OK, Dobre, počkaj. Niekoho má? on to má? Priateľ však. Manžel? Ako? Ona zase vyzerá, koho má. OK, mám priateľa, priateľku. Priateľa? Neobesili by ste sa? Prášky sa mám zobrať? Ako ste Áno. našli? Dve dvojčky. Ako ste manželia? 6 rokov. Od 5 rokov sa nám deti podarili. A ako viete, ste si istá? Ako viete? Myslíte si to? Povedal vám to niekto? Slipy som našla doma citriere. A on nosí trenky, to neboli jo. A ste sa o tom s ním rozprávali? Ako povedal? A ste mu to povedali, že vymysleli? Povedala. Však zablázna mama. Tu sedím, kde ma poslal. Do poradtere. Keninka, a aký je váš sexuálny život? Keby bol, však deti sme urobili, tak si to robíme. Ešte také otázky máte. Nejako predtým, no, deti máme. Akože to znamená, že keď sú deti, tak potrebuješ, že proste spáne nič nevie, iba tam chceš spávať? Ale za to musíš stávať s plakom. To by mal predtým povedať. Čo mu to povedal? Že priznal sa k tomu? Ale ona nevie, ona iba na to Pýtajte sa nej. Povedal, že mal priateľa. Povedal vám, že má priateľa, že sa to stalo. Ale vy ste to povedali? No nepovedal mi to. Povedala- Natulka. a čo A či povedal? sú slipy? To som si tam ja neniesla. Čo Čo som sa povedal? slipy? Odkiaľ sú? Neviem. Povedal, že ja som tam za niekoho mala. Som hysterická kráva pre neho. Martin, tak kde ste tie slipy našli? Kto vám ich dával? Samozrejme, prejdite to smer, to treba. Áno. Prejdite to smer, ako sa to A dá. spýtala ste sa toho vášho manžela, že odkiaľ sú tie slipy? Kde to vzali? Som sa ho pýtala. Ako ja som tá paranoidná kráva, čo si vymýšľa, tie slipy tam podľa mňa nikdy neboli. Boli tam. Mám ich tu. Chcete ich vidieť? Aj som ich vyprala do pračky, mi ich dal. Není. Nie sú. Aj prášky tu mám. Pozrite sa, tu sú veľké slipy. A spýtala ste sa Martina, že Nechce nosiť trenírky, no. povedala, že nie. No samozrejme. Tak sa nemyslí to vášho otca možno.